Ale nejdeme radšej na balkón. Drž to ale takto, z hora, lebo ináč to bude striekať. Počkaj, musím to najprv zatiahnuť. A pičávo. Sorry. Daj to na jednotku, že ho Nie, počkaj, dám. Oni si vreť koľko rýchlo. To je zase na menšinu motor, takto. Dobre. Kurva, ja som sa viem. Počkaj, na zemi je. Ja som to zobral naprosto. Sorry chalani, nevedel som, že to bude lítať. Ja som hovoril. Ešte pri mojej posteli to robíte, do piče. Nemôžeme na tvojej posteli. Toto nám minulý týždeň prečo nenapadlo? Kto povedal, že máme tú vrtačku? Ja, bol to dobrý nápad. Ja som to povedal. Chalani, skôr vás to nemohlo napadnúť. Keď si... Hej, pomaly, nie robí. Toto ide tak na 30% dotáčok, dám na plné. Daj 100. More vymalované. Počkaj, dám zbíjačku. Zbíjačku to nedávaj. Ale to musí byť doraz, že? Tam je moja posteľ, kurva. Umiem to ja. Nedávaj zbíjačku, daj normálne, ako bolo. To To také jedna wafla je tam, no. budzel uvidí. Toto dáme na YouTube, ako robiť wafle pomocou vrtačky. A la šelma. Toto je teamwork. Pekne to vyfrclo. Ale pekne to na to. Počkaj. Už to je pekné, povedz aké to je pekné. Povedz aké to je pekné, kamarát. Dobre to bude. A ešte sú tam rúdky, ešte dávaj. Počkaj, plný kotol. Nie. Môžeš, teraz. Nie. To by neostalo nič, to asi. Ty kokos na toto obrábači, no čo už. Však nie zbytočne chodím na vysokú školu. Zavolajte vyššieho. Zavolajte. Puši! No tie reakcie na kameru. Ešte treba troška. Tak, to je často vyššie. Pozor, Tony. Myslel som si, že využiješ tú vrtačku. Povedz mi, že to nespravil. A ja som to vymyslel. Poď rýchlo. Ja vidíš, malo som si celé zamietnul, že čo využijem, ale nemám dokonca, že by som tam dal. Ale už to je ma celkom do konca. Dal som to navyššie otáčky, také to lietalo všade. Dobre. Trošku to vyfrclo na zem. Tuto. Ukáž ešte raz. Máno, tam si blízko. Tam je toto. Áno. Tam mám izbu. Oh, fuck.